my sme akurát prišli, je krásne počasie. Čaute, tak ja sa akurát nachádzam na amfiteátri vo Východnej a čakajú ma tu 4 dní festivalu rozhyb kostí, na ktorom som teda už 3. rok a tento rok tu prvý rok pracujem, dá sa povedať, a pretože teda idem robiť marketing a celkovo videá a zábery a reelsky a takéto veci. A chcem vás tým previesť spolu so mnou, lebo je to niečo nové pre mňa. Dnes je štvrtok, je 5 hodín, no a my začíname. No, ja som teraz otočila úvodné rozhovory, ktorých bolo pomerne dosť a ľudí tu stále prichádza viac a viac. Ja vám to ukážem aj areál. Je to nádherné. No a ja si teraz idem sadnúť, navečerať sa a zostrihať to, čo som doteraz natočila a ideme si užívať rozhyb kosti a pozrite na ten krásny areál. Ja vám vlastne o tom festivale potom poviem viac, ale je to vlastne workshopový festival vo Východnej, ktorý sa koná už dlho. Ja som tu 3. rok a je to úžasné. No, ani neviem ako, a je 7:30. Ja som strihala video asi 1.5 hodiny. Dosť dlho mi to potrvalo, lebo nastali nejaké technické problémy, ale vyrovnala som sa s nimi. A pozrite, aký krásny západ slnka je tu. A nevidíte to asi, áno. Pomaličky, ale isto. A dneska je krásne. No, my si ideme akurát pre teplé veci, lebo už začína byť trošku chladnejšie. A ja vám ukážem ten výhľad. No, my už sme sa boli prezliecť. Dnešok je taký kľudnejší, tým, že som zostrihala video. Zajtrajšok a nasledujúce dni budú trošku pernejšie, ale dnes teda si to užijeme ešte tak pomaličky, rozbíja sa to, ľudia sa ukladajú, stanujú. Ďalší deň je piatok, je 10 hodín, ja som sa vám včera už neozývala, lebo sme tak zaľahli, že neskutočné. Každopádne už sme v areáli, ja si idem spopať raňajky a ideme si to tu užiť a pracovať. No, my sme teraz natáčali ďalšie videá. S tým, že to bola už aj moja kameramanka. A ideme teraz na obedík. A už máme takéto ľudové outfity. Takže tak. Je 3:30 a tu nás sa krásne rozsvietilo slnko, lebo trošku bolo zamračené. My ideme akurát trošku na izbu, lebo je brutál teplo, potrebujeme sprchy a tak ďalej, ale prídeme na večerný program a ja mám ďalšie reelsko natočené, takže ho potrebujem ísť zostrihať. No, ja som chcela točiť ešte jedno reelsko dnes, je 7 hodín. Ale ľudia už sa idú chystať na večerný program, gala program, takže asi to dnes nechám tak. Je dosť pravdepodobné, že ma nebudete vidieť už tak, ako by možno bolo potrebné, ale je už tma, je 10 hodín. A ja si akurát kráčam do auta po teplejšiu mikinu, mám tuto od Mission Juhas. Pozdravujem. A akurát je teda exhibícia lektorov, čo je predstavovanie lektorov.
a takto. Takže krásny večer pred nami, o chvíľku sa palí vatra. Takže ideál. Ahojte, je sobota ráno, je 10 hodín, my sme už naraňajkované, ľudia sa pomaličky prebudzajú, ideme teraz na školu tanca a potom ideme točiť ďalšie reelska, tentokrát outfitové, takže to tiež pôjdeme točiť s Segrou, keďže mi robí osobnú kameramanku. V noci pršalo, dnes je už lepšie teraz trošku, ale snaď dnes už nebude pršať a bude už len takto krásne slnečno. No, ja mám totálne rozfúkané vlasy, totálne. Boli sme tancovať na škole tanca, rómske tance, s Peťom Vajdom a Lindou. A to sú lektori tu na. A prezliekla som sa tričko, lebo som bola spotená. Berem si mikinu a ideme točiť tretie reelsko. Segra už čaká hore, ja som jednak prišla aj pre mikrofóny. A ideme točiť, takže si berem mikinu a veci a jedeme. No, my sme akurát donatáčali, alebo teda máme polovicu a na ty obeduje. No, je 2 hodiny po obede. My sme natočili asi polovicu reelska, s tým, že nestihli sme všetko, takže to dotočíme potom. Teraz som si zobrala kávu a ideme na izbu. Segra chce trošku pospať, my si dáme sprchu, oddychneme, aby sme večer mohli normálne byť pri vatre a tak. Takže ideme teraz na izbu. Outfit, už ani neviem, ktoré je číslo. Mám takto leginy, tričko, mikinu. My sme dali šlofík. No, ja som si bola akurát zobrať ovsenú kašu, lebo mám chuť na niečo sladké a majú to výborné vegánske, vegetariánske, takéto veci. A ideme teraz na súťaž v plieskaní bičom, čo je novinka tu na. Takže sa na to veľmi teším, potom ideme dotočiť reelsko a takto. A večer sme mali ten hotdog, polovičku, čo som sem dávala, bol výborný, ten máme z minulého roku, takže... Ja som si našla takéto miestečko, je 9:30. Dnes bol taký kľudný deň, boli sme na tej škole tanca, natočila som reelsko, už ho mám relatívne aj zostrihané, zajtra ho ešte dokončím a zajtra nás čaká vlastne posledný poldeň už iba, takže ideme mi pomaly ľahnúť, aby sme zajtra ešte ten poldeň využili naplno. Bolo to super. Nechápem, že to takto rýchlo prešlo, skončilo a že zajtra je už ten poldeň, ktorým to končí. Zbehlo to rýchlo, ale aj to nechápem, že ešte nedávno sme tu stáli na to, že ohlásili tohto ročný ročník a zrazu je už pomaličky koniec tohto ročného ročníka a zajtra ohlásia dátum ďalšieho ročníka. Takže fakt to ide rýchlo, ale je to úžasné a ja to tu mám veľmi rada. A som rada, že mám príležitosť tu aj pracovať, takže sa teším. Takže my ideme pomaly na izbu a vidíme sa o chvíľku. Dobré ránko. Dnes je nedeľa, je 9:30. Tu nás sa to pomaličky rozbieha, ten posledný poldník a my sme akurát prišli, je krásne počasie, naozaj slnko je tu úplne excelentné, no a ja si akurát idem pre mikinu, lebo síce svieti slnko, ale je trošku chladnejšie. Ideme sa naraňajkovať, to vám vlastne ukážem
a potom ideme točiť Reelska. Máme ešte naplánované dve, také záverečné, ktoré ale vyjdú asi až počas budúceho týždňa, tak sme sa dohodli. Takže ideme točiť, ideme si to tu užiť a je to tu naozaj úžasné. Ja vám ukážem tie výhľady, ktoré tu ráno sú, keď sa to ešte prebudza, keď tu ešte nie je toľko hudby a keď naozaj tí ľudia a príroda a všetko sa zobúdza. Takže užite si to spolu so mnou a my si ideme užiť ten posledný deň. No, ja som bola teraz nabrať vodu a je 12 hodín a ide to také záverečné rozlúčenie a zabava, takže ideme tam. Tak rozhýbkosti 2026 sú za nami. Ako môžete vidieť, atmosféra bola skvelá. Ja by som sa chcela poďakovať rozhýbkostiam, že mi dali možnosť pracovať tu a tvoriť pre nich content. A ďakujem, že ste si toto video pozreli, ak ste si ho pozreli, lebo myslím, že bolo zaujímavé. A ja som si tento víkend nesmierne užila. No už teraz sa teším na 15. až 18. júla rozhýbkosti 2027. Takže ďakujeme rozhýbkostiam ešte raz. No a my sa vidíme.